Takže moje meno je Adam, som originál z Bratislavy, zo Slovenska a žijem v Londýne a pracujem ako fotograf. A ako dlho? Žijem tu 7 rokov. 6-7 rokov v Anglicku a v Londýne 3 roky. Prečo si prišiel? A vlastne prišiel som... Moja mamina prišla do Anglicka prvá, pred, čo to bude asi 9 rokov. A prišla sa na krátku dobu, aby sa proste zohnala v angličtine a chcela skúsiť niečo nové. No a ostala tu určite, zapáčilo sa aj tu, tak povedala, že mi návrhal, či by sa mi prišiel tu na strednú školu. Tak, ja som nechcel, ale som to prijal, lebo akože to bude dobré rozhodnutie pre život. A tak som prišiel, sme sa spoločne pretlkali nejako, ona sa maximálne obetovala za to, aby som ja tú strednú školu tu dostal, lebo vedela, že to je devíza do života. A tomu vlastne som tak pritiahol, preto som sem prišiel. Bolo to ťažké sa dostať na tú strednú školu, sú to ťažké príjmačky? Na strednú školu ťažké ani dostať sa nebolo, lebo ja som mal dobré výsledky zo Slovenska. Takže tam, keď sa pozrie na známky, tak ja som mal zo Slovenska veľmi dobré známky, ja som na základnej škole nemôžem trojku ani nič podobné. A len tá jazyková bariéra bola trošku zákerná vtedy. Aký bol tvoj najväčší problém, keď si teraz začínal v tom? Asi ten jazyk, lebo som bol jediný zahraničný študent, zahraničný žiak na tej škole. Takže to bol veľmi, veľmi exotický som tam bol a nerozumel som ich kultúre, ich spôsobu života. To bolo myslím, že najťažšie. A ako si vôbec mohol sa dostať na tú strednú školu, keď si nevedel anglicky? Vedel som anglicky tak, ako sa na Slovensku učí. Takže mal som vlastne 6-7 rokov učenia angličtiny za sebou, keď som vedel perfektnú gramatiku. A vedel som rozprávať, ale nevedel som rozprávať takým štýlom, ako sa v Anglicku rozprávať. To znamená, nevedel som ten prízvuk, nevedel som kedy čo povedať. Takže v podstate angličtinu, keby som mal napísať nejaké príjmačky, tak by som ich napísal perfektne. Lebo ja som mal na Slovensku veľmi, na tej základnej škole veľmi dobrú angličtinu. Ale nebola to tá komunikačná angličtina, vlastne čo mi robila potom problém. Aký bol prístup Britov v tebe v počiatku a či sa to nejako menilo postupne v čase? No bol som taký zaujímavý, lebo som tam bol jediný, takže ko mne sa spravili to ako, vlastne, že čo toto je, že do toho sem prišiel. A postupne si to vlastne dlho si na mňa zvykali, si myslím. Takže na strednej škole nie je bežné, že sú tam študenti? Ako kde? Ja som prišiel vlastne do Devona, čo je juhozápad Anglická. A tam to je bežné. Tam som bol ja, na tej škole som bol ja jediný zahraničný. Ale v Londýne napríklad je to úplne bežné. Takže to bolo, no tak toto je dôležité ešte, takže to nebol Londýn, to bol juhozápad. A aká veľká obec to bola? 10 000 ľudí. Maličké mesto pri mori. Úplne insignifikantné. Aká bola prvá reakcia ľudí, keď si povedal, že som zo Slovenska? Že odkiaľ. Lebo nevedeli, kde... Nikto nevedel, vôbec? Ešte, nie že nikto, vedeli, ale nie všetci. Myslím si, že tam na tom juhozápade to také menej... sú menej informovaní o svete okolo nich. Vedia o Anglicku, tak ako Londýčania vedia o svete. Takže žijú v takej svojej bubline, by som povedal tam. To je také typické Anglicko, uzavreté. A ako dlho si žil tam a ako dlho žiješ v Londýne? Tam som žil 4 roky, tam som spravil vlastne celú strednú školu do maturity a potom som prišiel do Londýna. Dobre, no skúsme to nejak porovnať, keď teda máš skúsenosť bývania v tom malom mestečku a bývania v Londýne, tak čo sú výhody jedného, výhody druhého, Londýn je veľce multikultúrny. Tu na... Proste máš pocit, máš na ulici pocit, že viacej ľudí je mimo anglických krajín ako z Anglicka. Tiež to v malom meste, mimo Londýna. Keď rozprávaš iným jazykom, tak sa na teba pozrú, že tento je od nejakého zahraničia. Proste si v istom mysle zaujímavé. Tu na je to každému jedno. Tu sa nikto o nikoho nestará, je to veľmi
Londýn je veľmi neosobné mesto. Každý žije pre seba a to je všetko, čo každého zaujíma. Nepoznáš ani svojich susedov. A v čom je to výhoda a v čom je to nevýhoda? Výhoda je v tom, že môžeš si robiť čo chceš a nikoho to nezaujíma, to ne? Proste klebety... Ovšem klebety cestujú medzi v okruhu tvojich kamarátov a známych a rodiny, ale nie medzi susedmi, nie medzi ľuďmi, s ktorými pracuješ do určitej miery. A v malom meste vlastne niečo sa stane a hneď to všetci vidí. Všetci sa o sebe rozprávajú. Takže to je ten hlavný rozdiel. A čo napríklad susedské vzťahy? Susedské vzťahy, tak ja ti dám príklad, že ja bývam vlastne v dome, v byto, keď je 250 bytov. A nepoznám ľudí, ktorí bývajú oproti, ani ktorí bývajú vedľa mňa. Bol som tam rok, vo výťahu nikto nepovie ani hello, ani nič. Takže susedské vzťahy nula, tam. Susedské vzťahy v malom meste, som poznal každého na ulici. S každým som sa porozprával aspoň také tri vety, keď som išiel domov, aspoň, že ako sa mám, alebo odkiaľ idem. Takže tam som vedel, že keby mi niekto vykradol byt, tak mi sused zavolá. Tu, keby môj byt horel, tak nemám pocit, že by to susedov nejako trápilo. Čo ti viacej vyhovuje, ktorý spôsob? Mne viacej osobne vyhovuje asi tá anonymita. Ale už mám to zase tiež dosť. Ste mám rád, keď o mne ľudia veľa nevedia, lebo proste poviem ľuďom, ktorým chcem, aby o mne vedeli, hej, známym, kolegom, ale aby vlastne všetci okolo teba klebetili o tom, čo robíš a o tom, čo si robila, čo budeš robiť, je také, na čo? Čiže v tom malom mestečku nefunguje nejaká taká britská rezervovanosť? Mám takú predstavu, že možno proste ako ľudia majú predstavky nejakého Angličana, tak mám tiež, že Briti sú proste odmeraní, rezervovaní, možno nejaká falošná sebrúka. Čo si myslíš, že ten názor? Myslím si, že áno, ale sú to väčšinou staršie Briti. Mladí Briti sú viacej otvorení ľuďom z zahraničia, lebo proste Británia je, my nie sme prví taký vlastne niečo nové pre ne. Sú to vlastne, oni už museli, aby to nevyznelo zle, ale vlastne keď prišli vlastne invázia ľudí z afrických krajín a podobne pred neviem koľkými rokmi, tak to boli vlastne taký prvý, taká prvá multikultúrnosť. A to bolo dobre dve generácie dozadu. Takže teraz už sú tam viacej otvorené, už sú na to viacej zvyknutí, že Anglicko je vlastne krajina, kde každý chce ísť a oni sú na to hrdí. Takže dá sa to nejako všeobecne, že ako Briti všeobecne vnímajú svoju multikultúrnosť? Alebo takto položnú otázku. Ako si myslíš, že Briti sa vyrovnávajú proste s tým, že teda to majú celý svet? Ako vnímajú týchto ľudí proste, či sa na nich nepozerajú zhora? Vieš čo, je záležito na tom, čo robíš. V podstate, keď sem prídu ľudia pracovať na farmu, tak sa na nich pozerajú zhora. Ako proste pozerajú sa na týchto tzv. Východoeurópskych ľudí ako na robotníkov. Ale potom, keď vlastne... Lebo častokrát sú to ľudia, ktorí majú vysoké školy zo Slovenska. Sú to ľudia, ktorí sa sem prišli len privyrobiť, aby žili na Slovensku lepší život a potom odídu. Takže na tých sa pozerajú zhora. Ale keď sa niekto príde, kto tu vybuduje kariéru v niečom inom, tak sa na teba vôbec nepozerajú, či si tu dnes alebo nie. Pozerajú sa na to, čo robíš, na to, čo si dosiahla, čo dosiahnuť chceš. Takže závisí to proste vyslovene od toho, čo ten človek sám dokáže, hej? Závisí to od toho, kam sa zaradí ten človek, som povedal. Takže myslím, že Británia je tak troška krajina neobmedzených možností. Myslím si, že je to určite, že Británia má určitú formu toho amerického sna. Ešte by som povedal. Že keď sem človek príde a chce niečo dosiahnuť, tak
má dvere otvorené. Len musíš teda, musíš sa vlastne správne zaradiť. A čo môže preto spraviť ako maximum, aby sa mu niečo také podarilo? Niečo dosiahne. Vieš čo, to je veľmi všeobecné, ale musíš sa proste snažiť, máš nápad, tak ho musíš realizovať a ľudia sa v tom budú podporovať. To si myslím, že je taký závažný rozdiel medzi tým Slovenskom a Anglickom. Ako sa prejavuje, že to budú podporovať? Že proste niekom poviem, že vieš čo ma teraz napadlo, že nejaký takýto nápad, on povie, že zaujímavé. Že it's amazing how debilitating just breaking. Preto si niečo nespravíš. People aren't used to. A potom ti začne v tej hlave, že vlastne hej, že toto by možno bolo niečo, čo by si mohol robiť ako kariéru, alebo čo by si mohol zarobiť, alebo čo by ťa naplňalo. A myslíš nápad na nejaký vlastný biznis napríklad? Hej. More or less everyone. Takže povieš si, že viem dobre variť, tak otvorím si reštauráciu. A tu ti povedal, dobre, tak otvor si reštauráciu, je ich tu síce milión, ale vieš dobre variť, máš niečo zaujímavé, napríklad doneseš sem slovenské jedlo, možno to ľudí bude zaujímať, tak si to môžeš otvoriť a povedať, čiže dobre, bude je to zaujímavé. Vieš, to myslíte, že na Slovensku ti ľudia povedia, že ti skôr 9 z 10 ľudí povie dôvody, prečo to fungovať nebude. A tu ti 9 z 10 ľudí povie dôvody, že prečo by to fungovať mohlo. Tá otvorenosť novým nápadom. A nie je to náhodou aj tým, že by tu boli možno jednoduchšie tie možnosti, ako to vlastne? Nie hážu ti všetky autority toľko bremien pod nohy. Čo to obnáša odvoriť si nejaký vlastník? Je to jednoduchšie ako autorskú, ktorá pokiaľ... Neviem povedať, či je to jednoduchšie ako na Slovensku, lebo na Slovensku som v podstate nikdy nepodnikal. Ale čo počujem ľudí, ktorí tam podnikajú, tak ako to je znova zo všeobecňovanie, ale tá byrokracia na Slovensku je väčšia ako to. Chystáš sa niekedy vrátiť na Slovensko? To je veľmi ťažká otázka. By som povedal, či sa chcem vrátiť na Slovensko. Vieš čo, by som to povedal, takže domov je domov. Takže Slovensko vlastne ma láka, aby som sa tam vrátil. Ale čo sa týka práce a života, tak neviem, či sa v najbližšej dobe plánujem vrátiť na Slovensko. A v čom teda, keď vravíš, že domov je domov, v čom pre teba nie je domov Londýn a Slovensko je domov? To, že som tam vyrastal na Slovensku. To máš ten pocit, že keď prídeš do krajiny, kde si prežil celé detstvo, viac menej, a vrátiš sa do toho istého bytu, do tej istej mestskej časti, tak proste máš tam iný pocit, ako niekde, kde žiješ vlastne možno aj tretinu života, vieš. No a čím je ten pocit? Ako z toho, že tam budovy majú ten tvar, na ktorý si zvyknutý, alebo že všetci rozprávajú slovensky, alebo čo je také najpodstatnejšie v tomto? Myslím, že sú to spomienky na tú domovinu. Keď tam prídeš, tak vlastne máš všetko ti tak naspäť príde, čo si tam zažila. Čo si tam prežila, koho tam poznáš a stretne sa s ľuďmi, ktorých si dlho nevidela. To je domov. Takže tuto sa necítiš ako doma? Už áno, ale ťažko povedať je, či odtiaľ to pôjdem niekde preč, alebo či odtiaľ to pôjdem na Slovensko. Takže domov je vždycky iba jeden a tuto je taký dočasný domov, by som povedal. Aké prvé tri veci ťa nápadnú ako asociácie, ako typické pre Britániu? Proste povie sa, že UK, Británia, čo prvé tri veci ťa nápadnú? Zlé počasie. Pekná krajina a pre väčšinu ľudí vlastne lepší život. To je vec, čo ma napadlo predtým, ako som sem došiel. Lepší život ako doma. A pekná krajina, ako to teraz myslíš, príroda? Celkovo, vizuálne, pekná krajina. Proste niečo, čo človek chce navštíviť. Jasné. A
ako vlastne, keď sme pri tom, ako ľudia zvyknú tráviť tu na voľný čas väčšinou? To konkrétne v Londýne. Čo je proste také typické? Chodia si zabehať popri ten žij, alebo ja viem, že je to rôzne. Ale či niečo také ako špecifické, hej, že neviem, zvykne sa chodiť na pikniky k moru, ktoré neviem ani ako presne ďaleko, keď som tu prvýkrát postiel. Čo sa tak zvykne? Vieš čo? Fakt záleží na tom, čo robíš a odkiaľ si. To sú dve zásadné veci, takže... čo je voľný čas? Či voľný čas cez deň, alebo voľný čas večer? Takže voľný čas cez deň väčšinou sú to... Keď si z Londýna, nemáš možnosť, že mimo Londýna, tak skôr navštíviť niečo londýnske, ale nie niečo, kde chodia turisti. A keď máš auto, je leto, dobre počasie, tak ideš, môžeš ísť aj k moru z Londýna. To sú vlastne tie pikniky pri mori. Takže toto som si len teraz vymyslela. Ale to je pravda, to je pravda. Proste ľudia berú auto, idú do Brightonu a podobné primorské mesta, ktoré sú vlastne najkračou vzdušnou čiarou dole. Brighton je koľko kilometrov? 70 mil, ale možno hovorím blbosť. Asi hodinka. Hodinka, hej, auto. Hej. Takže nie je Londýn taká aglomerácia, že sa stane strašne ťažko a dlho dostávať, hej? Nie, veľmi, veľmi dobrá lokalita v podstate pre všetko, aj keď je to relatívne na rohu Británia. Ale dobrá lokalita. No a väčšinou potom večer sa ide, buď sa stretneš so známymi a stráviš sa s nimi. Podľa toho fakt záleží na tom, čo robíš. Ale je tu celkom rozšírená tá pubová kultúra, nie? Myslím si, že hej. Čiže vyslovene ani nie kvôli... Aspoň ja teda mám taký dojem, má opravo, ktorý nie, že proste to je tá pubová kultúra ako spôsob proste trávenia času s ľuďmi viacej než čiste, že ísť sa opiť. Hej, že keď sa na Slovensku povie, že ide sa do krčmy, tak to obnáša to, že proste budú sa dávať panáky a tak. Dosť často, teraz ako skúsme nejaké zovšeobecnenie, ale že tuto ako keby to je len proste vec, čo robia úplne všetci. Že na Slovensku ako keby nechodia do krčmy zase úplne všetci, ale že tuto to je všade. Je to viacej bežné určite, ísť do toho pubu. A nechodí sa do pubu len na to, aby si sa opila, aby si spravila reset hlavy. Proste ide sa do pubu na to, môžeš si dať bez problémov, aj nemusíš si dať alkohol, môžeš si dať jedno dobré piva, alebo jedno dva poháriky vína a len sa porozprávať to s známymi. Alebo inak to poviem, že keď som sa tak prechádzala po Londýne, večer, ešte akurát ma na to aj upozorňovala kamoška, že sú tie office hours, či čo, že proste po práci oni vždycky idú do tých podnikov z tej firmy, že nevidíš len turistov, ktorí proste došli sa do toho mesta zabaviť, ale ako keby všetci to robia proste, lebo to je norma. Turisti práve, že si myslím, že sú z tých puboch najmenej. Z dôvodu toho, že je to veľmi drahé. Takže keď sem príde turista, prídeš sem z Európy, kde jedno pivo stojí euro, a prídeš sem, kde stojí 4,50. No, euro jedno pivo stojí už ani na Slovensku, nie pomaly. Tak som tam asi dlho nebol. Ale je to signifikantne lacnejšie ako tu. Je to o 70% menej. Prídeš sem a si uvedomíš, že aha, musíš na to aj mať vlastne ten dobrý job. Aj. Takže keď ideš do City, čo je vlastne tá finančná časť Londýna, vlastne, čo je tam za mnou, tak do všetkých tých budov o 6. večer sa to všetko vyľudní do tých pubov, barov, čo sú vlastne pod tými budovami. A to je tá kultúra, že dorobíš, ideš tam, ideš domov na druhý deň, robíš tam, domov. Takže je to úplne bežné. Čo by si odporúčal človeku, ktorý sa chystá do Británie ísť pracovať? Nejakú takú užitočnú radu, ktorá by mu pomohla, alebo čoho sa má vyvarovať? Vedieť anglicky poprvé. Neprísť sem s tým, že nevieš jazyk. A niekoho tu pozná, najlepšie to ti vie pomôcť. Prísť sem na vlastnú pesť. Keď vieš jazyk, sa to dá. Proste musíš mať niečo, čo vieš robiť. Neprísť sem, že budeš vykladať regále v Tesku. Mm-hmm. Prísť sem s nejakým remeslom, alebo s nejakou špecialitou. No dobré, ale dosť veľké gro ľudí, čo sem dojde zarábať, práve prídu na tie nekvalifikované práce. Hej, a to je ten problém, že vlastne tam častokrát tí ľudí veľmi využijú
robia za minimálne mzdy, prípadne robia za mzdy, ktoré sú ešte menej ako minimálne a je to ilegálne. A keď sem prídeš ako úplný nováčik a je to pre ťa úplne nové, tak ťa môžu zneužiť. A hlavne také tie tzv. Agentúry, ktoré ti dokážu poskytnúť prácu. Britské alebo slovenské? Aj. Aj poznáš nejaký príbeh taký konkrétne nejako? Poznám, osobne nepoznám príbeh, ale videl som to aj na internete, na Facebooku, že ľudia pracovali pre niekoho veľa mesiacov a nezaplatili im, alebo im zo Slovenska ponúkli, že toľko to nám zaplatíte, my vás dovezieme do Anglicka, dáme vám prácu, zaplatili, dovezie do Anglicka, práca nebola. Takže agentúra je jedna vec, ktorej by som sa osobne vyvaroval. Dobre, tak skúsme teraz povedať niečo viacej o tvojej práci. Ako si proste, si fotograf, ako si začínal, ako to malo vývoj? Takže ako robil som v obchode najprv, ako keď som prišiel do Londýna, ako také prvé privyrobenie, ale ja som už od malička fotil, od útleho veku som mal proste vždy foťák v ruke a všetko som fotil. Bavil ma fotografie, vyštudoval som fotografie na strednej škole, išiel som študovať fotografie na vysokú školu, a proste bola to asi jediná vec, ktorú v živote viem dobre robiť. Tak a robil som vlastne obchod, som si povedal, že to nemá zmysel, keď chcem robiť fotografiu, tak idem robiť fotografiu akúkoľvek, ale musím proste to robiť ako povolanie. Takže vlastne prvého fotografického klienta som našiel, takže som čakal na priateľku, mal som 3 hodiny, ktoré som musel akože zabiť v meste. Tak som sa prechádzal s foťakom v ruke a vošiel som do obchodu s košelami. Pánskymi. A som sa tak zakecal s nimi a spravil som tam pár fotiek toho obchodu a tým ľuďom, čo tam boli. No ma to tam zaujalo, som povedal, že pekný obchod, čo sa tu môžem odfotiť. A oni, že hej. Tak som im poslal na druhý deň fotky, lebo mi dali vlastne vizitku. A oni, že by ma chcel vidieť majiteľ tej firmy. Čiže hovorím, to je fajn, tak som bol taký z toho rád. Tak som tam išiel vlastne 2 dni na to pozrieť toho majiteľa. A majiteľ hovorí, že vlastne hľadajú fotografa, ktorý by im mohol pre nich robiť. Mohol by vlastne fotiť všetko, čo majú, všetky katalógy a že by možno ma chcel vyskúšať. Dá mi nejaké veci na odfotenie a že čo s tým viem spraviť. Tak ja, že dobré, som tedy ešte mal ani fotografické štúdio, ani nič, tak som to viac menej tak na kolene všetko spravil. Odozdal som, oni boli radi, tak sme sa dohodli na cene a to bol vlastne prvý môj klient, ktorého mám ešte doteraz. Keď si fotograf, ktorý chce niečo predať, tak musíš mať aj dobrú výbavu. Mm-hmm. No a aká to môže byť tak cca investícia? Potrebuješ mať všetko vlastniť, alebo si občas niečo treba sa aj požičiavať nejaké? Vieš čo, je dobre všetko vlastniť, lebo to požičiavanie veci, a aj keď si to chceš požičať, to na to musí mať peniaze, lebo keď si chceš požičať niečo, čo má hodnotu, dajme tomu 3000 libier, tak oni chcú od teba, aby si im dala zálohu 3000 libier. Aha. A stojí to, dajme tomu 100 libier na deň. A oni ti tú zálohu vrátia, ale musíš tie peniaze fyzicky mať. Mhm, jasné. A väčšinou potom si ľudia teda zoberú kreditnú kartu, dajú to na kreditnú kartu a potom im to vrátia. Ale... A koľko stojí prenájom štúdia? To si niekedy riešil, alebo ty si už rovno prešiel do tej fázy, ty si svoje štúdio zriadil? Riešil som to veľakrát a vlastne častokrát ma to brzdilo, lebo to bolo veľmi drahé. A prenájom štúdia v Londýne je medzi 150 a 200 libier na deň. Takže keď ten projekt naozaj nie je taký, že zarobí peniaze, keď to chceš robiť pre seba, keď chceš proste spraviť fotky štúdiu, tak je to veľmi finančne náročné. Dobre, tak ako si teda pokračoval? Mal si prvého klienta z toho obchodu s košelami. Mm-hmm. A akých si mal ďalších klientov, alebo ako si si robil to meno? Proste ja som inzeroval, že fotím ľudí, fotím aj portfólia pre ľudí. Kde si to inzeroval? Na Facebooku, na mojej vlastnej stránke, vo fórach všelijakých. A ľudia ma kontaktovali, urobil som portfólia, častokrát som fotil zadarmo, ale aby som získal známosky. Vlastne ešte pred tými košelami, keď som chodil na strednú školu, tak som fotil veľmi často pre divadlo. A poznal som ľudí, ktorí boli producenti v divadlách a som im robil fotky ich divadelných hier. A robil som to zadarmo len preto, aby som si získal portfólio. Nejaké drobné divadlo alebo? A také fringeové divadlo, proste drobné divadlo, ktoré mali maximum tých 100 stoličiek. Mm-hmm. A takže vlastne predtým, ako som získal prvého klienta, tak to obnášalo možno 5 rokov práce zadarmo.
pracovať. Takže nie je to také, že hneď, chceš byť fotografiu, hneď máš prvého klienta, hneď zarábaš. Nie, lebo nemáš portfólio. No a čo ešte všetko si fotil napríklad? Aký typ zákazov? Vieš čo, ľudí, hlavne ľudí. To je vec, čo ma zaujíma, proste portréty ľuďom, portfólia pre modelky, modelov. Mm-hmm. Čiže niekto, čo ja viem, proste len si chce spraviť sériu svojich fotiek, alebo... Aj, to som fotil, no. Že aby mal pekné fotky. Ale vieš, mal som s tým, nemal som s tým ja problém, ale mal som s tým taký... bolo to, nie že náročné, ale nebavilo ma fotiť pre ľudí, ktorí o fotografii v podstate nevedia nič, len chcú pekné fotky. Častokrát sú fotky, ktoré sú typ gíč. Proste chcú gíč a ja neznášam gíč. Nedokážem ľuďom dať tie klasické fotky, ktoré si chcú dať do rámu doma. Chcú to dať rodine, že aby proste mali fotky. Ja to strašne nemám rád. Takže ja radšej vytvorím niečo zaujímavejšie, niečo také svoje. Máš aj nejakú stránku, kde sa to dá vidieť? Mám stránku, ale bohužiaľ mi asi 2-3 roky nič nedával, takže... Ale mám, môžem ti dať stránku, že? Nie, môžeš povedať. Takže www.prisc.com, vlastne čo je moje priezvisko prisc.com. Jasne. Zmekčenia bez dlžňa. A takže... povedal by si, že keď niekto je, povedzme, šikovný fotograf zo Slovenska a chce prísť a uplatniť sa ako fotograf v Londýne, tak má šancu? Má šancu, ale musí fakt dlho robiť pre ľudí zadarmo alebo za minimálne peniaze, získavať si známosti a proste musí niečím zaujať. Dneska si každý, totiž to je fenomén, že každý má, kto si kúpi foto, môže byť fotograf, a to je strašný nezmysel. Mm-hmm. Proste musíš mať svoj štýl a musíš zaujať a musíš robiť niečo zaujímavé. A aké sú technické záležitosti, keď si tu chceš zriadiť, je to čosi ako živnosť, alebo chceš založiť firmu, alebo ako to je? Ja som živnostník, takže self-employed sa to volá. A mám nejakú ako živnosť na celom svete v podstate. No je to tu na veľmi jednoduché. Raz do roka zaplatíš sociálnu a zdravotnú, jednorazový poplatok a raz do roka spravíš na nej priznanie. To je úplne všetko.